K matchingove sme sa dostali nejakým takým spôsobom, že manžel četoval na internete a dočítali sme sa tam, že existuje knižka o pani Matchingovej, že najeste sa do štíhlosti, čo bolo pre mňa úžasné, pretože ja nedokážem držať diety a nemôžem byť nikdy hladná. Čiže toto mi veľmi pomohlo. Boli také nátlaky, že som dosť obezná a že proste nevyzerám pekne, mnoho posmeškov už od detstva a proste toto bol taký ten štarter do toho, že aby sme niečo zmenili. Predtým som mala takých tých 110 kg, konfekčná veľkosť bola nejakých 56 číslo a po tých 2 rokoch sme to zhodili na tých 70-74 a veľkosť oblečenia je teraz ML. V 28 sme začali z jedného dňa na druhý. Tam nebolo o čom rozmýšľať. My sme jednoducho sa pustili do toho, ideme. A vydržali sme také tie 3 týždne, potom už po 3 týždňoch manžel, že už nevládze a som ho podržala, že proste my to zvládneme. A potom zase ku koncu už zase chytilo taká menšia rabka mňa, že už je dosť tej zeleniny, ale povedal, my to zvládneme. No a nakoniec, keď sme skončili tú 28, tak sme šli na tú udržiavaciu metódu, čo bola vlastne tých ďalších pár mesiacov. A nakoniec pri tom som zostala až do dnes. Po tejto strave, po tejto vlastne tej očiste, sme potom vyskúšali ešte doslova aj úplne surovú stravu. Že sme boli aj na surovej, skoro rok a pol. Ale vždy som si to miešala, že dala som aj od pani Matchingovej nejaký recept a aj to, čo vymyslel môj manžel, že jednoducho sme to striedali medzi sebou a zapojili sme potom do toho aj naše deti. Alebo sa snažím tak, že keď robím napríklad zelérové hranolky, robím pre seba a oni si môžu dať aj zemiaky. Hej? Čiže oni majú tie zo zemiakov. Alebo napríklad keď robím cestoviny s kalerábom, oni môžu s kapustou, ja si urobím s kalerábom. Alebo keď robíme napríklad brokolicu, a že si ju dám s uhorkami, oni si dajú s paradajkami. Pretože syn aj s mužom sú rovná skupina a dcéra je ABčko, čiže ona môže prakticky to, čo ja, aj to, čo manžel. Tak ako nám sa zmenil úplne od základov celý život. Rodina sa dala viac menej dokopy. Držíme spolu so sebou a čo by som tak odporúčila aj mamičkám, aj všetkým na svete, že jednoducho zdravie ide cez stravu. Cez to, že vieme, čo si dáme do seba. Že jednoducho nemiešame všetky kombinácie dokopy a nemyslíme si, že áno, robíme to správne, ale treba niekedy porozmýšľať, že naozaj čo sa dá a čo nie. Manžel sa vyliečil z 30-ročnej astmy, kde už bolo naozaj, že bral kortikoidy. Chlapček do tých 3 rokov skoro vôbec nerozprával, chodil veľmi málo a pomocou tejto stravy sme ho dostali na takú hranicu, že jednoducho je to normálny chlapec. Začal rozprávať, smeje sa, chodí, beha, medzi ľuďmi v reštaurácii s ním není vôbec žiaden problém. No a mne to pomohlo tým, že som sa začala tak viacej okolo seba rozhliadať a vnímať aj okolie, že nie je to naozaj o tom, že tá matka ide s tým dieťaťom a dá mu hocičo do rúk. To akože ja vo vnútri vtedy rozmýšľam, že bože, nie je to správne, že jednoducho chcú mať zdravé deti, ale dávajú do nich hocičo. Po tých 2 rokoch som vlastne prišla na ďalšiu knižku, že má pani Matchingová tú harmóniu. A až po tých 2 rokoch som začala jesť pečivo. Chleba som sa naučila sama piecť a začala som skúšať vlastne aj koláče, ktoré sú tam. A zistila som, že vlastne vyhovuje to aj mojej rodine, aj mne. Ale obmedzujem to, že vlastne tam bolo aj napísané v tej knihe, že kto má nábeh na to, že môže priberať od pečiva, tak nie dávam to každý deň, ale len občas. Čo je tam, čo ma najviac zaujalo, je, že sa nikdy nemieša bielkovina so sacharidmi. Že keď robíte napríklad chlieb, tak ho máte a dávate tam buď to sojové mlieko, čo je prakticky nie bielkovina, a tým spravíte
jedlo podľa svojej vlastnej chuti, ako chcete. Sú tam šaláty, potom sú tam koláče, ktoré fakt máme veľmi radi. Potom je tam vlastne aj vianočné menu, ktoré by som chcela vyskúšať tento rok spraviť. A čo sa mi tam ešte veľmi páči, je ten cviklový šalát alebo tie mrkvové pácky, čo sú tam.